Priatelia, vitajte znova v našej relácii Odznova. Dnes pôjdem absolútne bez akéhokoľvek dlhého úvodu, pretože mám to šťastie v živote, že sa mi niekedy veci podaria. A mne sa podarilo, že som poprosila a nahovorila jedného fantastického človeka, herca, zabavača, satyrika, aby prijal pozvanie do tejto našej relácie. Jeho meno asi ani nemusím nikomu hovoriť, ale ja to vyslovím a veľmi ma teší, že mojim dnešným hostom je Milan Markovič. Dobrý deň, toto ma dosť ako vyrušilo, keď hovoríte, ešte sme nezačali a už hovoríte, že sa podarilo. No, no a t takto beriem, že, že sa podarilo, teda ja, ja som rada, že... Vám sa podarilo? Áno, mne sa podarilo. Aha, no ja som na to vždy horšie, to je samozrejme. No nie, nie, a ešte musím <týk> takto naobod povedať, že ja som si pripravila aj, na, aj nejaké otázky a my sme sa to tak akože rozprávali, že teda, že či ešte niečo je mimo toho a hovorím, že čo ja viem, tak som sa ne pozrela a sa mi zdajú tie otázky také odveci. A Milan ma upokojil, lebo mi povedal, že žiadna otázka nie je zlá, dôležitá je tá odpoveď. To, to čo áno, odpoveda. to áno. No to ja nemám z vlastnej hlavy, kde by sa to tam zmestilo. To, to mám múdrejší ľudí z tohto fachu. Áno? Ľudia e, poučili. Takže naozaj sa nič neobávajte, že e, na nejaké pokazené odpovede, e, že, aby si sa nezakoktali. Na to som tu tiež ja. Áno? No pravda. Aha. No, ja sa sem tam zakokcem. Ale to je normálne, nie? No to u mňa je to normálne. <laughs> <laughs> Myslím, že to patrí Každé, ku každému človeku alebo podľa toho aj, aká je situácia alebo aj, ako sme sa vyspali a, a tak. Lebo je to normálny život. No, my sa voláme, že odznova. Vám ano. sa opakujú nejaké veci v živote, Milan, pravidelne od znova? či už pozitívne, alebo negatívne, ktoré... No tak, vlastne, ne... neviem, no... Je takých charakteristických, že vždy ráno vstanem. Aha. Čo je niekedy prekvapením, ale beriem to ako... Tak, takú vec, ktorá sa úspešne e, opakuje. A vlastne ani nemôže byť nejaká iná, pretože keď by sa ráno ne, nevstal, tak už o tom neviem zase. Tak aj to je, to je výhoda, ke, keď vám takto povedem. Čo ešte oznova? Ja nejaké veľké pravidelnosti nemám rád. Aha. E, preto napríklad e, nemám a nikdy som nemal chatu. Lebo keď už to máte, no tak tam treba chodiť, chodiť. Ano, udržiavať to. Tvárim sa, že odpočívam, i keď teda v podstate som nervózny, čo sa doma deje medzi tým. Ale e, e, ja už keď, keď opustím domov a niekam idem, niekam cestujem, no tak chcem toho vidieť, ak teda inak sa nedá. Čo najviac, tak idem raz tam, raz onam, ale chodiť stále na to isté miesto, z jedného domova do druhého, to nič proti tomu, pochopiteľne sú ľudia, čo sú takto založení a niekedy ma možno závidieť, ale u mňa to, hovorím, iné. Nemám rád napríklad každý deň jesť to isté. Aha. To ma tiež naučili múdrejší ľudia, že e, nikdy nemám to isté na ráne, keď na obedáno. Obedáno, to niekedy sa zvýši si jedného, to dám na druhé. A e, ani večer to nemám to isté. Pretože e, nechodím spať totiž večer. Áno, <laughs> musím, musím povedať toto, hneď vám tu skočím do rečí ja inak skáčem ľuďom do rečí. Áno, áno, tento raz to aj vyhovuje. Áno, zdalo sa mi, že by to možno by <laughs> bolo teraz vhodné, že keď ste mi posielali vlastne odpoveď na môj prvý mail, tak odpoveď mi dorazila o jednej hodine po polnoci. To je, 0, je, to, je to možné, ale možno, že dlho išla, to ja, aj... neviem. <laughs> ja neviem. Ale, ale je pravda, že um, patrím k tej sorte, ktorý, ktorá sa nazýva Noční vtáci, a nie preto, že by som chcel byť čímsi zvláštny, ale už to mám tak, asi nie najlepšie a optimálne zariadené, ale večer a v noci všade pokoj a vtedy najviac si porobím. Cez deň treba tam, čo si uprata, tam volá čo vybaviť, niekam záiste. Jedinú nevýhodu to má, že teda samozrejme aby som sa vyspal, a to ja rád, tak nevstávam o 6 ráno, pochopiteľne. No a, a keď vstanem a niekam idem, tak mi nevyhovuje to, že všetci sú už na obede. <rý> <rý> a že musím vždy nejako maturovať s tým, že kedy koho nájdem kde. Ale to, že či robím niečo odznova, tak to, to sa zase stáva. Ano. Bez toho, aby to bolo pravidelné, ale vždy treba niečo odznova robiť, keď, keď to predtým, čo som robil, nie je dokonalé. A takých vecí je viac. Áno. A nezda sa vám, že aj dneska žijeme v takej, v takej nejakej dobe, že nás to odznova ako keby vracia naspäť o pár o rokov dozadu? No, to, to ani nie je odznova, to je nejaké smutné opakovanie. Aha. No, no, no iste. Ale zase, že by som s tým, bola, tým bol nejak veľmi zaskočený, to nie, ja už som tých totalít zažil, bože môj. Takže ja som trénovaný. Áno, ste trénovaní na totality. No. Uh, vy ste veľmi pekne vystihli jednu takú myšlienku a to sa mi, to sa mi páčilo, že politika sa prezlikla uh, za pandémiu a prešlo jej to. Za epidémiu. Uh, za, no, ano. epidémiu, pandémiu, to je vlastne to nie, isté. Nie, to, to, isté, pretože nie všetko je pandémia, čo sa tak zvykne nazývať. Ale je v poriadku. Aha, dobre, tak vidíte, zle som si to zapamätala. No, no tak keď sa chcete spoliehať na moju pamäť, to tiež nie je dobrý nápad. <laughs> ale vyzerá to, že tentokrát to vyšlo. Tenokrát, tak v troch slovíčkach ešte sa nájdeme. No je to tak, no, keď sa... Viete, hovorí sa, že šaty robia človeka, ale v tomto prípade, keď sa <ský> prezliekajú <ský> politici za niečo iné ja neviem, nevzdelanie z za, za vysokoškolsky vzdelaného. Áno. Tak, tak dáma, ono sa, na to, vždy, ono sa na to vždy prejde. Hej. Príde. Len čo s tým? Už vám, už vám, napadlo? Lebo totiž to, ja som takto rozmýšľala, keď som vás sem aj volala, že uh, za mojich mladých čiast, keď sme pozerali večera, ve, Milana Markoviča, uh, keď celý národ uh, z, že. Akože, Čakalo, že čo z vás vypadne a ako, ako nejaká reakcia na tú situáciu, ktorá sa diala, tak mne sa tak zdá, že vždy nás tá satyra tak nejak vedela vytrhnúť alebo viesť, alebo sme vedeli tak pookriať. A mne sa zdá, že my sa aktuálne nachádzame v takej dobe, kedy už aj smiat sa na niektorých veciach nepatrí. Čo si vy o to myslíte? To, to sa mňa nikdy netýkalo, že proste prispôsobovať sa dobe... Niekedy pomôže, no to vyzerá, alebo znie pomerne extravagantne, ale viete, keď je e, svet okolo zmrzačený, nie je zlé vytvoriť si svet svoj. Mm -hmm. To neznamená, že som na inej planéte a že nikoho iného nevnímam, ale zkrátka nie som ochotný a hádam ani schopný sa prispôsobovať niekomu a niečomu, čo mi e, nevyhovuje. To vedie k stresom a strachom a, a, a vôbec nezdravému spôsobu života. Áno, hej. A počúvala som jednu rozhlasovú reláciu s vami, kde ste boli hosťom u Nory Gubkovej. Áno, áno. A chcem sa vás spýtať, keď počas tej prvej vlny akože polka národa kváskovala, druhá polovička národa šila rúška, čo robil Milan Markovič vtedy? No zase to bude znieť tak nepravdepodobné, ale súvisí to s tým, že keď sa ma niekto opýta, povedz mi, čo si ty o tom myslíš, kedy sa toto celé skončí? No, to inak by aj mňa zaujímalo. No tak ja neviem, či mám vyhovie, pretože ja každému odpoviem a na môj hriešnu je to tak, pre mňa sa to nezačalo. Aha. Zkrátka, Viete, samozrejme, že to nie je nejakou mojou streštenou genialitou, alebo čo to je. Ja nemám žiadneho zamestnávateľa, ktorý by na mňa tlačil. Ani nejakých vyšenutých príbuzných, alebo ja neviem čo. To znamená, organizujem si svoj život tak, ako mi vyhovuje. A nemyslím si, že je potrebné vo všetkom každého poslúchať a prispôsobovať sa. To som kde si teraz zachytil, že v doma i v škole nás kedy si učili, že keď budeme poslušní, tak budeme dobrí. Ano. A ono je to naozaj skôr tak, že keď poslúchame treba nemorálne príkazy, tak nie sme dobrí, ale sme zbabeli. Uh -huh. Možno ešte aj niečo horšie by sa dalo povedať. Áno. Otázka je, či sme ochotní si to priznať. No ja neviem, ja nepatrím k partizánom, ktorí nikdy nič nepriznali. Ja, čo je pravda, to priznám, aj keď mi to niekedy nelichotí. To neba. <rý> Hej, tak to ste veľmi pekne povedali. Mňa zaujala ešte aj taká vec, že teraz v podstate od septembra vám trojka dala priestor na, na taký program, kde sa vlastne vraciate naspäť, sú tam také nejaké návraty z tých večerov Milana Markoviča, a k tomu teda vy robíte taký nejaký úvod, dôvetok. Nestihla som si to pozrieť, ale bola som teraz odcestovaná, ale vrátim sa k tomu. Ale mňa zaujímala iná vec, že keď sa robila tlačová konferencia k tomuto, tak vás vlastne vyradili vyradili vás z pozvaných. Čo za tým bolo, keď ste v podstate jedným zo základných bodov programu tá, teraz na jeseň, až do decembra? No, boli tam také... Je... Taký večer o za, začínalo to o piatej, o piatej, či čaj takto, o piatej, takto, nejaký takto nový morec, čaj ja o piatej takto ako privetevo nazvali, a napriek tomu, že ma predtým osobne a telefonicky a mailami vyzývali, pozývali, ďakovali, nakoniec som zistil, že som neželaný, mhm. pretože nie som očkovaný, nie som testovaný, dokonca moja bezočivosť je tak ďaleko, že som už viac ako 10 rokov neprekonal ani COVID, ani i nejakú inú chorobu. Áno, ste zdraví tak, zkrátka. Takže, no, zdravých ľudí tam e, nechceli a na tie opatrenia, alebo tie ke, činnosti, ktoré tam vyžadovali, e, ja zkrátka nie som. A nechcel som tam e, zase vyvolávať nejaké trenice, pretože mohol som tam pokojne prísť. A keby sa ma pýtali, či som toto, či som hento, tak ja poviem, že um, ja nie som... Ja sa čudím, že to nikto, ale málo kto vie. Ja nie som povinný nikomu oznamovať absolútne nejaké dáta z mojej zdravotnej dokumentácie. Mm. Že toto nikto nevie, že existuje nejaký... Zákon o zdravotnej starostlivosti číslo 576. Mm -hmm. Netreba to študovať, sa stačí si nájsť paragraf 25, ešte raz to spomelenie si to prezrieť, 25, kde sa píše, že na, na vaše zdravotné údaje nemá dosah nikto. Ani, ani polici, ani hygienici, ani ministerstvo zdravotníctva, nikto, komu vy nedáte súhlas. Alebo ak nezistia, že ste prepisujete svoje právna a, že, a m, psychiatrické problémy, a vtedy máte svojho tútora, zástupce, lenže nikde nie je nikto povinný ukazovať, som zdravý, som očkovaný, som prekonaný. Ja neviem čo. N nikde, nikde to nie je možné. A keď sa niekde v reštaurácii vám budú, nebudú aj hroziť, ale my zavoláme policiu, lebo také je naradenie. Ja poviem, zavolajte ale i hneď, lebo inak ju zavolám ja na vás. Takže toto, ja sa zle cítim v pozícii nejakého kazateľa, ale mrzí ma a často, si neviem ani vysvetliť, že toto ľudia nevedia. Že ako si e, brániť si svoje práva, e, brániť si svoju slobodu a to v tých najzákladnejších črtách, e, nie sme ochotní a hádam ani schopní. Možno, že čakajú na tento náš rozhovor, aby si to uvedomili. No, tak sa dočkali. No. <laughs> Dobre tak teraz som sa zasekla ja, lebo v podstate je to veľmi jednoduché. No toto, ja, ja toto, vás toto, nebudem zasekávať. pokojne vpadnite do toho, áno, kedy treba. To, toto, čo hovoríte, ale mne to, tiež to teraz napadla taká jedna, taká jedna paralela, že nedávno sme tu mali takého politika, sa volal Andrej Danko, ktorý aj, aj. hovoril, že ľudia otupiev viavajú A tak mi napadlo, že čo by asi tak povedal aktuálne? Že kam sme sa tu dostali? Mm. Je úplne jedno, čo by povedal, pretože ťažko komentovať to, čo niekto povie a sám tomu nerozumie. Tak si, si aspoň myslím. No, nejde tu o konkrétne osoby, pretože vždy sa to niekoho týka. Ja sa neprestávam čudovať, že lezú do politiky teda na veľmi viditeľné posty, kde sú takmer denne na očiach a na ušiach každému z nás ľudia, ktorí e, netušia, že na to nemajú. Možno to nikto len nepovedal. Že skrátka komunikácia absolútne záhada pre nich. Ale... Pardon, ja už som to povedal práve v tom rozhlase. To je naozaj... Tým sa vyznačuje psychopatická osobnosť. Skutočne. To, to každý to, alebo mnoho ľudí to berie ako, ako nadávku. Nie, to nie je dokonca ani diagnóza. To, je, to je postihnutie isté. Ak sa, niekedy narodí, čo ja človek s jednou nohou kračou, tak, takisto sem tam príde na svet človek s, s, s zmrzačeným charakterom. Mm -hmm. To sa stáva. Chýba mu empatia, chýbajú mu akékoľvek emócie, alebo sú značne zdeformované. A ťažko, ťažko ho odhaď, odhaliť ale väčšinou sám nám podá pomocnú ruku k seba identifikácii tým, že sa dostane k moci. Áno, vtedy, vtedy, sa to... Je, to je jasnačka. Tam sa to ukáže. No nepochybne. Uh -huh. uh, vy ste s aj takým výrokom, uh, mali, sme, mali sme, ho aj v rámci nášho magazínu 40+, v rámci rozhovoru, ktorý som s vami robila, že nie každý, kto vie búrať, vie aj stavať. No, tak áno, tak to je Známa vec, už skoro floskula, týka sa to, tam toho, toho aktivistu, čo, čo len s nechuťou nechal inzertné noviny plávať a um, dal sa na to, aby konečne odstránil tú, tú skorumpovanú čelať, čo nám tu um, prekážala a bolo to tak. Ja som mu síce nebolil, ale o to nejde. Ja myslím si, že uznávalo veľa ľudí, čo videli, že dokázal odhaliť toho, toho chlapa, čo mal tú vilu, kde si... Alo. Či ja neviem ne, ne, kde, a, a, usvedčoval toho, onoho, a tričko si dal s nápisom, a, a plat ani nechcel, a, a, aby nemusel tam chodiť a stretávať sa s tým No a, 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 a na, napriek tomu sa ukázalo, že naozaj keď ten múr, čo nás hneval, zbúral a do základov, tak odrazu ostal s tou keľňou a Maltou bezradný na tým, ako ho nahradiť. Čím ho nahradiť? A či, a či vôbec je schopný postaviť niečo, čo by nás presvedčilo o tom, že on je ten pravý. No presvedčil nás akurát o tom, že k, k, ak, ak sa dožije toho konca toho volebného obdobia, nemyslím fyzicky samozrejme, tak Ťažké bude pre neho sa ešte ukázať na verejnosti. To by som nechcel zažiť. Mm. A nie je to ešte v nejakej funkcii. E, ja to mám predsa len pripravené aj takéto niečo na vás a teraz to vyťahnem v tejto chvíli. Ako by ste jazykom glosátora satirika okomentovali dnešnú dobu a mám to tak, akože, aby sme to neboli, že, že dlho, lebo keby sme chceli dnešnú dobu kúsok po kúsku komentovať, tak no. by sme možno neskončili ani o týždeň. No a mám to tak ako, že tri oblasti. A to mám je... rád, tri možnosti. Áno, tri. Tri, tri oblasti mám. Mám, že politika, zdravotníctvo a školstvo. A na politiku som si toto pripravila. Čo najbizarnejšie vnímate, napríklad strana za ľudí, bez ľudí? To je pre mňa akože zvláštne v tejto dobe. Čo vy vnímate v tej politike? Ale to nie je nič nové. Mali sme tu už e, sopku strana občianského porozumenia, ktorá vznikla len preto, aby vyniesla um, jedného človeka do prezidentského úradu. Mali sme tu um, potom um, Olano, to tuším ešte neexistuje, ano, to aj ktoré vstúpilo do politiky a, a dokonca do volieb so štyrmi členmi. Hej. Ja nehovorím, že ich musí, musí byť toľko členov, čo mala NSDAP, hoci čomkoľvek sa tomu podobá. Ale tak prečo by za ľudí mala byť výnimka? No? tak pán prezident Kiska, ktorého som si vážil už len preto, že konečne tu bol niekto, kto vie rozprávať a kto, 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 u ktorého badať nejaké empatie, a tak, ale neodhadol svoje šance, keby ako teda dokázať tomu nešťastníkovi v funkcii predseda vlády, predseda vlády ktorý síce musel odstúpiť, ale, ale s grimasou jemu vlastnou vedel oznámiť celkom jasné, že <laughs> to sa, nikam neodchádzal. A mi bolo jasné a na sebe nedal eh, nič eh, poznať, ale bolo mu jasné, že bude dlho rozmýšľať, ako to zvrátiť. No a to sa mu v tých voľbách nepodarilo, hoci sa na to asi spoliehal. No, že ale, mm, a, tak aj skončila potom tá strana za ľudí. Možno som ľudí. to prehnul, a keď som povedal, že skončila, tak to dopadla by som. No. Áno, dopadla, lebo však zatiaľ asi teda neskončila má, myslím, že aktuálne dvoch, dvoch tak, ľudí. Tak, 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 dopadá, váva. Do ba, až dopadne. Hmm. Hmm. No, A možno, že aj dobre, lebo posledne teraz sme zistili, že uh, pani Remišová ani nevie, uh, koľko tu máme DPH. To na, na to, čo hovoríte. Hmm. No, keď som to, to videl, keď som, no ste... áno, keď som to videl, ja som si to išiel hneď pozrieť, aby som vedel aspoň ja. Áno. A čo ste sa dozvedeli? No, že som, že som predtým mal dobrú vedomosť, že ano. je to naozaj tých 20, hoci sú tam na určité veci nejaké tie... Áno, na knižky výnimky, napríklad. áno, áno. Áno, do, dobre. Takže a Ďalšia, môžem, teraz, tu ma, teraz, tu máme ďalšiu oblasť o, oblasti, a to je, číslo 2. to je, zdravotníctvo. Prosím vás pekne, zdravotníctvo. <coughs> ja som to nazvala, že testovanie s ručením neobmedzeným a lotéria. Tieto dve oblasti, buď si vyberte alebo kľudne zhodnote obidve. Ja už si nepamätám to číslo, ale viem, že e, ko, e, strašné peniaze stojí už len testovanie jedného človeka. E, hon na zdravých ľudí s testami je zvrátenosť. Ak niekto má nejaké symptómy, keď proste cíti nejaké príznaky, tak bežný postup je zájsi za lekárom, ktorý ho kompletne pekne tak, ako treba vyšetriť, treba spoužiť test alebo iné pomocné metódy diagnostiky, ale nemôže sa nikto spolahnúť na jeden ten treba z ten PCR, nešťastný test, o ktorom jeho vynálezca Kerry Banks mal, ktorý v 1993. získal zaň, mm. Nobelovú cenu dokonca, to bol veľký nespratník, ten o tom, že sa že získal Nobelovú mu sa dozvedel o to, to, to každému hovoril a nechápal to. Táto informácia ho za, zastihla o Áno, áno, áno. E, e, tak ten hovoril, pozor, to nie je na to, aby sme zisťovali, že kto je chorý ten test vám tam nájde, keď vám to strčí až tak, kde prepitujem do mozgu, že tam narazil povedzme na zvyšky RNA kyseliny alebo na mŕtvý vírus. Na, čo, na čokoľvek to... Ľudia, ak, ak netušia, tak prezradím, že keby sa dnes začalo testovať na chrípku, na, na nádku aj to, Ano. spôsobuje koronavírus. Alebo akúkoľvek vírusu, povedzme, tak zajtra máme pandémiu. Lebo každý máme v sebe tisícky vírusov, niektoré, s niektorými úspešne zápolí. niektoré nám dokonca baktéria a podobné pomáhajú. Ale aby sme my počúvali to, že dneska pribudlo neviem koľko nakazených pre každý prípad ich nazývame prípady ano. čo je až dehonestujúce by som povedal skoro tak to je tu len preto, alebo povedzte mi iný dôvod aby sme tých ľudí ešte stále držali aspoň, aspoň trochu v strachu A teraz už ani nie o strachu ale to ide dosť do peňazí, lebo vlastne testy si človek musí ano, teda platiť ale človek, jednoduchší človek sa, sa neláka, tak máte každý deň v tých tzv. mienkotvorných médiách dneska 12 prípadov, z, z, zajtra dva, dve obete a ja neviem, koľko testovaných, no keď je menej testovaných, je menej prípadov, pochopiť. Ľudia to sledujú ako výsledky športky. Mm -hmm. Na čo je to komu dobré? No, možno ja si... na to, aby mohla bežať potom tá lotéria, tak to sme pri tom druhom bode, že že lotéria, ako ju vnímate, ako ju vníma Milan? Toto Markovič? Na mňa až tak nezáleží, ale dôležité je, ako to pozorujú a vnímajú tí, čo vyhrali, ale mám dojem, že tisícky z nich a tam ešte nedostali ani, ani cent. Mm -hmm. Aspoň tak som sa dozvedel z všetkých správ a z, a z novín a, tady a od, od tých ľudí samých že oni údajne vyhrali, ale Boh vie, či im pošlú a tak. Začal poslali len oni, číslo svojho účtu. To by som teda nikomu ja nebol schopný odkázať. Ja im radím len, nech ten účet ďalej sledujú. Nie je to, čím im ten mečo pribúdne, ale či neubúda že či tam ne, nenastane nejaký opačný No posun na tie pohyby v celku. No. Hej. No a ja som si ešte vybrala také, že oblasť školstva, lebo neviem, keď vy ste boli malí, alebo keď ste boli dieťa, ale ja keď som bola dieťa, každý chcel dva roky prázdnin mať. Tak našim deťom sa to takmer teda podarilo, že mali dva roky prázdnin. No, keď som bol malý, ja, ja už ani neviem, či, či, som vôbec bol niekedy, ale to, je strašne dávno, to si niekto predstaviť. Uh, s tým prešiel ten neborák, neborák Gilles Verne. uh -huh. tými dvoma roky prázdne. Samozrejme, ja, ja, som chorobne rád čítal a um, stále som bol v knižkách, najmä v týchto, no to neboli encyklopédie, samozrejme, ale to, koľkokrát mamina hrešila a s haslami svetlo, tak som pod Perinou Baterkou si ešte čítal. A kvôli a tomu, to, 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 to všetko hovorím preto, aby som sa chválil, Pre, preto som ja vedel v škole vždy diktáty. Vtedy som mm -hmm. bol dobrý na Nie, že by som vedel všetky tie poučky gramatické. Ja som si to pamätal z tých knižiek, ako mm -hmm. každé slovo pamät vyzerá. Tak som vedel, kde sa píše Y a kde I. E, čo, ako, ako to hodnotíte tie prázdniny. Ja som mal jediný taký zádrhel, keď som odchádzal zo školstva. Učil som, tuším, 3 roky. A učiteľské noviny vyhlásili konkurs na miesto redaktora. Tak som sa tam prihlásil. A potom, a to som už kde si hovoril, ale to, to je pamätná situácia. A malo sa tak pamätám. Potom mi zišlo na úm, že došla, ale vedia, nebudem mať prázdniny. Ja budem mať normálne, ako každý smrteľník, 4 týždne, v lepšom prípade, ano. dovolenku. A, a ja nebudem mať prázdniny, nešlo mi to dva roky, ale, ale no dva mesiace je tiež voľačo, hej. A tak som išiel a ja som to zrušil v tej redakcii. Aha. A keď sa to dozvedela moja kamarátka výtvarnička, učiteľka výtvarných výchovy Milka Jalšovská si ma postavila, tak to ja vidím teraz v zborovni. nabrala rozbeh a s rozbehu ma kopla do zadku. A ja, som bol nutený to ísť proste zase ako vziať naspäť, takže ja e, polo žartom, polo vážne hovorím, že celá moja kariéra, tak ako ma poznáte, začala jedným veľkým kopancom doriť. Áno, čiže niekedy niektoré kopance sú dobré, mm. ale ja som z toho otázku... Ale no, pardon, no, ja som ešte neodpovedal, hey, hey. ako hobarte, aspoň vidíte, že nezáleží na otázke. No. Tie <laughs> dva roky mm, to zase nie je až taká výhra, pretože to vždy s rozpačitiem, až možno aj s keď si uvedomím, že naše deti akéhokoľvek veku proste stratili. Nenávratne stratili jeden rok. To sa nedá dobehnúť. No, nedá. To boli prázdiny. My sme mali tiež uholné prázdiny, sa pamätám. Nebolo uhlie v škole, neviem prečo. Socializmus chvíľku zlyhával. Mali sme chrípkových prázdnin, nespočetné. Čo ja no, ale to bol týždeň, dva, tri, neviem, viac nie určite. A vrátili sme sa, a pandémia, ktorá vtedy bola prezlečená za epidémiu, sa nekonala. Samozrejme, že boli 4, a 5, možno 8 chorých doma. Oni sa vrátili a, a, a žili, napriek tomu, že naozaj na tú chrípku, podľa štatistík každoročne zomiera okolo 800 ľudí na Slovensku. Možno menej, možno viac. A, a je to... Nie rok, to je len to chvíľko, tá sezóna, čo ja viem, 3-4 mesiace na prelome rokov však. No a nikto z toho nič nerobil. A neviem, či preto, že e, nebol internet a e, noviny sa tomuto nevenovali, alebo že ľudia mali jednoducho viac rozumu, to neviem, to, to sa bojím povedať, pretože tak kde sa podiel. Ten rozum. No, to som sa chcela práve spýtať, lebo uh, ďalší taký váš výrok, a ten sa mi veľmi páči, a ten to som si čítala ležiac na pláži a má to len tri slovka a volá sa to, že odvaha malinko zdražela teda keď som si to správne zapamätala, to je tiež jeden z vašich výrokov, keď som sa pýtala na to, že kde sú vlastne všetci tí ľudia, ktorí povedzme vidia, že, že to, čo sa deje, neriadi nejak úplne akože zdravý rozum a kde sú všetci tí, ja neviem, herci, ktorí zvykli v takýchto nejakých situáciách vy ste, ste ležali na pláži a pritom si mysleli na mňa, ano. že to je úžasné. To je to a, ešte, je a ešte ďalšie dve... Niekto nemá iné rozumnejšie roboty, aj na mňa. Áno, no, mala som tam To je také telefon. úžasné, že som aj zabudol, na čo mám odpovedať. No, počkajte, to ešte neskončilo. Áno, ešte nebola. Počkajte, to, ležala som na tej pláži, ešte tam boli dve ďalšie krásne dámy so mnou a my tri sme sa vlastne o tom rozprávali. Teď, mm -hmm. Teraz je to stroj na sopte. <laughs> Môžete byť trikrát happy. Áno, <laughs> no to vidno. Na môj, ale... hey. no, ja som sa pýtala, že kde sú všetci tí ľudia, ktorí si doma potichu myslia svoje na mnohé veci a, a neozvú sa. E, ja, ja, ja v tom vidím v snahe ospravedlniť ich len ten moment, ktorý sa mňa netýka, že chodia do školy a majú nad sebou svojho učiteľa, svojho riaditeľa, svojho dekana, svojho zamestnávateľa a ťažko im je povedať, ja som odteraz hrdina a Kašlem na to, či budem chodiť ďalej do školy, či moje deti budú chodiť, či budú ostrakizované, či ja e, vyletím zo zamestnania. Ja viem, ja ich dám na súd, samozrejme, vyhrám to. O 10 rokov. Mm -hmm. A to, to, to každý z, z týchto e, náčelníkov jasne kalkuluje, za toto tým chudákom nestojí. Tak to sa týka bohužiaľ aj umelcov, aj to sú ľudia. tak no. Čo mám, mám povedať na to? Mňa sa to netýka, či už som umelec, alebo už skôr pomaly umrlec, alebo, alebo mám na, to, na, na tom iný názor, len preto, že mám iné podmienky. Možno je to tým, ale hádam, ešte pár ich takých je, ktorí by sa mohli. A mám dojem, že napríklad vďaka bratov Matinkovcom sa pridávajú už tisícky uh -huh. k tomu, aby sme pre Boha, oni si dovolili vyzvať, hovorme spolu. Ano. Tak to už je zločinnom plus ultra. O niči je, len hovorme spolu. Tie noviny, tie médiá, ktoré kedy si hovorili, dialóg, treba dialóg, odrazu im stačí monológ a to teda patrične vyfarbený. Ži žiaden rozhovor, na čo by sme spolu hovorili. Viete, to... ja zájdem ešte ďalej, už som sa toho trošku dotkol. Musím to povedať o... Oznámení nejakej definícii fašizmu. Sú rôzne e, názory a, a mnohí jazykové mnohí veci sa líšia tým, čo tam ešte má byť, čo je tam navyše. Pre mňa viete, čo stačí, keď sa povie, ono to vzniklo samozrejme v 21. v Taliansku, kde si e, partitio e, nacionale fascista, to bola tá strana talianských fašistov, ktorú neskôr až istý Adolf vyzdobil ešte nacistickými prvkami a tak. Spoločný základ, netreba veľa okolo špekulovať a, a, a prifarbovať. Základ je v tom, že záujmy celku sú jednoznačne nadradené nad právami jednotlivca. To stačí. To je dostatočne obľúdne na, na to, aby sme videli, k čomu sa blížime, či nebodaj vraci, k čomu sa vraciame, ale toto je mm, princíp. Stráca sa nám e, dialog, rozhovor, stráca sa nám úcta k jednotlivcovi, jednotlivcovi a jeho právam, jeho slobodám. To je celé. To si môžete definovať z každej strany, z každej farby, ako chcete. Vyjde vám toto. Áno. Ale tak ľudia sa vždy nejak vynajdú v takýchto ťažkých situáciách a vytvárajú si také svoje vlastné bubliny a svoje vlastné svety, aby to nejak v zdraví prežili. Vy teraz... Na čo sa najviac Milan Markovič aktuálne teší, povedzte? <laughs> teší. Viem, že začínate také nejaké nové odznova vaše. Ale ja, ja, ja som v tomto vyslovene sebecký, pretože tešiť sa na to, že budú konečne voľby, v ktorých bude koho voliť, alebo to, to, už, to už ma prešlo, pretože ja už som povedal, a to, to neberte ako poplašnú správu, ale kým naozaj budeme musieť sa prispôsobovať to, to, tomu zvrátenému volebnému systému. Slovensko jeden volebný obvod, tak ja končím pri tých regionálnych voľbách. Nej, nejdem už do toho. Takže ja radšej sa... No, lebo to nemá význam. Radšej sa teším na tak vlastné veci. Napríklad, máme mi kniha, prepitujem do istej miery memoáre, pre, ktoré, pre ktorú som doteraz márne hľadal vydavateľa, pretože tak nedostal som od mnohých ktorým som to zaslal, priamo odpoveď vrácať do hrobu, to nie. Ale proste každý to vidí, že je to určené naozaj pre vekovú skupinu, ktorá Uh, už je uh, nielen plus 40 ako vy hlásite. No, ale to je 40 plus. Počkajte Milan, 40, plus 40 plus je plus. už všetko. To už je ako na veky vekov. To je už je koľko potom. No, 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 čiže... no. no tak, tak teraz konečne mám takú jednu nádej, že hádam sa to chytí. A druhá, druhé tešenie je z toho kabaretu, ktorý už 9. rok tu Prevádzkujeme s pánmi bratmi, Petrom Niňajom a Robertom Puškárom v Bratislave a na Slovensku dokonca. Aj v Prahe sme boli v malostranskej besede a tak. tak. Ehm, nie je to to šialenstvo, čo som ja zažíval a veľmi nezdravo dá sa povedať, keď som bol 5 dní z týždňa na zájazdoch a kade, tade. Ehm, to tá televízia robila samozrejme. Ehm, ale... Keď máme dve predstavenia za mesiac, tak to je to, čo nás teší a nezotročuje. A stále. Takže teraz 8. októbra máme obnovenú premiéru v Dubravke v Dome kultúry. 9. zase skúšame veľmi ústretovú spoločnosť na Vajnurskej ulici v tom novootvornom Dome kultúry, ktorý bol dlho reštaurovaný, vyzerá fantasticky. No a e, dokonca e, teším sa veľmi tomu, že, že sme konečne, no konečne získali asi 6. alebo 7. manažéra, ktorý vyzerá veľmi dôveryhodne a veľmi, veľmi renomovane a vďaka nemu už máme asi 6 predstavení len v novembri po Slovensku. Mm -hmm. Tak e, to je to, čomu sa teším. A teším myslím si, že v tomto nie som nikdy sám. Každý z nás asi teší niečomu, že môže robiť niečo, čo má rád a nemusí pri tom. Áno, to, inak vy ste, vy ste v tej pozícii. To máte to dobré. No a čo by ste odkázali ľuďom, ako taký nejaký záverečný odkaz Milana Markoviča v našej relácii odznova? ako prežitie nadchádzajúce mesiace, lebo vraj niekto vyratal, že po decembri už vírus nebude. Ten matematik. No, no, no. Ja som sa s veľkou rezervou na týchto ľudí obracal, pretože ja vôbec až, až dva roky nazad, až dodnes som zistil, kedy si som si myslel, Viete, že nie je väčších istôt, ako sú akademické slobody, ako je justícia. Potom už tá policia, vláda, to už je také poslabšie. No a e, patrili do toho aj tí odborníci. Už či takí, či onaký, či to matematici, alebo medicín mení, alebo e, s, Ale tým som asi veril, alebo ich nadhodnocoval len preto, že nebolo ich tak vidno a počuť ako teraz. Takže, e, ale takú otázku dostávam niekedy, e, no dosť často, že čo by som odkázal našim čitateľom naše, ale ja nemám veľký majetok, mám, nemám čo odkázať na moju dušu. E, len by som im pripomenul, aby e, e, sa správili, správali, nie že zodpovedne tým, že si dajú rúško na hubu. O tom by sme mohli diskutovať. Ale v tom, že budú si viac vážiť sami seba. A dbať o seba. Keď ja počujem, kade to znie z reproduktorov, spoločne to zvládneme. No nič spolu nezvládneme. Každý musí zvládnuť sám seba. Nie je jedno, či proste ponúkneme sa s otvorenou náručou tom, tomu vírusu alebo čomukolvek, keď si ne, ne, neviem zvládnuť svoju stále narastajúcu nadváhu a vysoký LDR, cholesterol a, a vysoký tlak, na čo netreba brať iné lieky, len sa normálne správať, žiť, stravovať, spať. Ja to toto, toto by som im veľmi želal, aby to zvládli a možno aj, aj na základe nejakých odborných príručiek. Na základe tomu, čo hovorí doktor Igor Bukovský, PhD, ktorý jediný z nás si zachoval nielen tú odbornosť, ale aj tú statočnosť a zdravý rozum a bohužiaľ, musím povedať, aj odvahu, pretože kedysi hovoriť to, čo, no, čo je normálne, sa neradilo medzi odvážne činy. Uh -huh. A dnes to tu máme. Ja to tu no tak. Dokedy neviem, ale hovorím, ja to tak nevnímam. Ja, ja proste na nejaké negatívne znaky, poznatky ne, nemám čas. Vážne, nie. Ja, si, ja si viem vždy nájsť toľko práce a keby som už nemal čo robiť tak lepšie ako čítať noviny, počúvať e, poplačné správy, vždy je lepšie si zdriemnúť. A to je, ale to je veľmi univerzálny návod a veľmi dobrý a pre každú vekovú skupinu, podľa mňa. Dúfam, no. Uvidíme, ako to kto vezme. Áno. No, Milan, mňa veľmi tešilo. Ja veľmi ďakujem za váš čas. Ďakujem aj za túto krásnu slnečnicu. Ja som ju schválne tu nechala. Ale že aj no, to ja, ja som, som pre stál... prípad, že by bolo dnes zamračené. Ona je tak, tak je to slničko, No. Áno, ona je živá, takže dostala som slnečnicu A všetci, ktorí ma poznajú, tak vedia, že väčšinou, keď dávam na svoje sociálne siete nejakú kvetinu, ano, tak je to je slnečnica. To... No vidíte, ani takže... som nepátral. No, tak to, vidíte, tak ne... to je záhada. To je to... záhada. Zač... Začínam si fandiť. Áno, <laughs> začnete si namýšľať. a ešte hlavne držte tú myšlienku, že ležiac na pláži ano. s ďalšími dvomi kamarátkami, no. som myslela na Milana Markoviča. Tiež by vám to všetkým trom vydržalo. <laughs> Dobre, tak my sa budeme snažiť. A ja vám želám veľa síl, pevných nervov, dobrej nálady, aby ste boli aj nadalej takí trefní a, a vedeli nás vzprúžiť sem tam, keď to, keď, keď to potrebujeme, lebo, mm. lebo národ toto potrebuje. Aspoň teda ja to tak vnímam. Že... Ja, sa vám, ja sa pridám a ja vám želám, čo, čo ja na základe svojich dlhových skúseností e, dlhodobú spokojnosť. Ono sa ve, s väčšinou z, e, zvykne želať <kým> šťastie, zdravie, to si zdokáž zdravie, to si zmanežujeme sami ďalej. A, a to šťastie, to sú chvíľkové také tie výbuchy, tá, ktoré vám nevydržia nikdy dlho. Nič proti ním. Áno. Ale dlhodobá spokojnosť to je to, čo každému želám. A vtedy je človek, ak nie už z, toho, z tej spokojnosti unudený, tak určite aj šťastný. <rý> <rý> Ďakujem, <rý> tak to, toto bol krásny odkaz. Ja si to budem snažiť zobrať k sebe, ale možno aj vám, milí naši diváci a sledovatelia, padne tento posledný odkaz Milana Markoviča vhod, teda posledný v rámci tohoto nášho rozhovoru. Musím povedať asi, že ostatný, tak je to, tak je to správnejšie. Ne, ne. Ďakujem, ďakujem za váš čas a verím, že ste si to spolu s nami užili a verím, že si nás naladíte aj na budúce. Ostaňte zdraví.